Dočer so tou robotou, dočer so štiplavou paprikou aj so zorkou do čerta. Pane Bože, prisahám ti, že ja už odteraz budem len masírovať. O čo nehuč, všade sú tu niekde fizmy. A ja už fakt nevládzem, ja mám všade otlaky. Aj na ramenách, aj na nohách. Jergu, už ja viem, že je to ťažké, ale musíme ešte chvíľu vydržať. Chvíľu vydržať? To čo mám dokedy chodiť? Dokedy nevypustím dušu? Počúvaj, vypustíš dušu, keď nezavrieš ústa. Dobre, poď. Ale ty machruješ, lenže ja v tvojom veku som odnesol, ja som odnesol aj dva takéto batoj, čo dva. Ja som odnesol aj tri. A vy dáte nosiť starému chlapovi to, čo odnesete vy dvaja. Dobre, a už stačilo. Preto tak máme políciu. Ak nebudeme do pol hodiny v chalupe, budeme spať v base. Ja už fakt nevládzem. Vieš čo, tak tu ostaň sedieť, o čo? A privítaj policajtov. Budem. Počúvajte, vy chcete, aby ma fakt porazilo, aby ste mi uverili? Ježišmária. Som komu urobil. Sa musím trepať s týmto. Ja si fakt porazil. Je normálny? Čo je zás? Ja neviem. O niečo som zavadil. Musím sa pozrieť. Počkaj. Je rakúš? To nie ja. To konár. Hej, komár, ty naozaj už musíš úplne všetko pokašľať. Chlapci, musíme zahľadiť stopy. Počka. Ježi Kriste, ja do smrti ostanem slepý. Ako nás doteraz policajti nevedeli, tak teraz už určite vedia.